Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšej časti nášho podcastu Kruháč. Tentokrát sa budeme venovať rokovaniu mestského zastupiteľstva v našom meste, ktoré sa konalo 6. novembra. Vítam opäť Tomáša Božutu, poslanca mestského zastupiteľstva. Pozrieme sa spolu na to, ako to prebiehalo, čo boli hlavné výstupy, no a samozrejme aj čo sme my navrhovali a aké sú výsledky zastupiteľstva. Poďme, Tomáš, priamo na vec. Asi tou najzásadnejšou témou, tou hodnotovou témou, ktorá aj najviac rezonovala a asi aj tak najviac rozdelila to zastupiteľstvo včera, bolo návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva k 17. novembru. Uznesenie, ktorým by si mestské zastupiteľstvo uctilo Deň boja za slobodu a demokraciu a Deň študentstva. Vieme, že vláda a vládna koalícia zrušila v tento deň pracovného pokoja pod rúškom toho, že ide o konsolidačné opatrenie. Čiže výsledok je ten, že ľudia pôjdu do práce, nedostanú viac peňazí. No ale čo by sme asi očakávali je aj to, že vláda teda bude na základe toho, že na úkor ľudí ide šetriť, že bude šetriť aj na sebe a na svojich výdavkoch. Vidíme, že je to presne naopak, že výdavky ešte naďalej narastajú. My sme sa aj preto rozhodli do mestského zastupiteľstva spolu s našim tímom 7 poslancov predložiť toto uznesenie. Možno by bolo fajn, aby si ho ty najskôr uviedol, povedal, že čo v ňom bolo, prečo sme to považovali vlastne za dôležité. Tak ahojte a ja vás pozdravím, vítajte pri Kruháči. No ako správne hovoríš, tak nie sme jediná samospráva, aj ako iné samosprávy na Slovensku. Aj my s kolegami, poslancami a poslankyňami v našom týme sme sa rozhodli, že by sme si teda chceli uctiť sviatok 17. novembra, Deň boja za slobodu a demokraciu, pretože nám príde nepatričné, že zrovna pod zastierkou konsolidácie sa vláda doslova rozhodla zrušiť tento štátny sviatok ako Deň pracovného pokoja. On síce zostáva v platnosti ako štátny sviatok, ale dobre vieme už Deň ústavy alebo Deň vzniku samostatnej Československej republiky, ako asi vyzerajú ako štátne sviatky, keď sa chodí do práce. Čiže je to, dá sa povedať, degradovanie na obyčajný pracovný deň. No a my sme sa rozhodli, že dá sa povedať, tento sviatok, ktorý patrí medzi najdôležitejšie sviatky v našich novodobých dejinách, by si zaslúžil patričnú úctu. No a preto sme pripravili návrh do zastupiteľstva, v ktorom by sme sa prihlásili k hodnotám 17. novembra, k tej slobode, k tej demokracii. Zároveň vyjadrili nesúhlas s tým, že vláda a teda koaliční poslanci v Národnej rade zahlasovali za to, aby bol tento sviatok zrušený ako Deň pracovného pokoja. Áno, takže ty si to aj teraz povedal, že ten návrh uznesenia mal také ako keby tri rozmery. Ten prvý bol prihlásenie sa k odkazu 17. novembra, k odkazu Nežnej revolúcie. Ten druhý bol vyjadrenie nesúhlasu s tým, ako sa postavila k tomuto sviatku vláda. A samozrejme aj primátor Janas, ktorý v parlamente za toto zahlasoval. No a po tretie, bola tam aj výzva, ako by sa tento deň dal zmanéžovať. Možno aj k tomu by si mohol povedať viac, pretože aj na to sme dostali otázky. Myslím si, že celkom relevantné, ale mysleli sme na to aj keď sa tento návrh pripravoval, takže možno aj... Určite dá sa povedať, že teda samozrejme ten návrh uznesenia mal 3 časti. V tej prvej sme ako konštatovali význam toho sviatku. Ono nejde o 17. november len, dá sa povedať, ako ten rok 89., pretože ten sviatok má podobie už o mnoho ďalej v histórii. On dá sa povedať, že ten sviatok bol predznačený už v 39., kedy sa československí študenti postavili nacistom a teda prvému totalitnému režimu, ktorý rozbil tú našu Československú republiku, prvý spoločný štát Čechov a Slovákov. Dá sa povedať, že tam zavraždením alebo postrelením študenta Jána Opletala vtedy vypukli veľké masové demonštrácie, ktoré nacisti potlačili 15. novembra 1939 tým, že pozatvárali české vysoké školy, odvliekli do koncentračného tábora Sachsenhausen 1200 študentov a 9 študentov popravili bez súdu. Aj na základe toho potom v 41. vznikol Medzinárodný deň študentstva, ktorý bol schválený v Londýne a odvtedy sa oslavuje po celom svete, čiže vďaka Československej republike a tým dejinným udalostiam, ktoré sa u nás odohrali. No a presne o 50 rokov, teda 17. novembra 1989, sa opäť československý ľud vzbúril proti druhej totalite, proti komunistom. Vyšli ľudia do ulic a vybojovali si slobodu. Čiže
tam v tej prvej časti toho návrhu konštatujeme tieto dejinné udalosti, ktoré sú pre nás veľmi dôležité. Že Čechoslováci sa dokázali dvakrát postaviť dvom totalitným režimom, dá sa povedať najväčším dvom dejinným omylom 20. storočia, preto je to také dôležité. V tej druhej časti, teda potom v tej návrhovej, tam, dá sa povedať, vyjadrujeme ten ostrý nesúhlas s tým, čo urobila Národná rada, že práve takýto dôležitý sviatok ruší ako deň pracovného voľna, pretože si myslíme, že práve v tento deň by mal každý mať možnosť stráviť tento deň sviatočne, patrične si uctiť tieto dejinné udalosti. No a v tej tretej časti potom samozrejme sme pripojili aj odporúčania, čiže samozrejme my si ako zastupiteľstvo uvedomujeme, že voči samotnému mestu, radnici, ale aj organizáciám zriaďovateľskej pôsobnosti mesta nemáme nejaké rozkazovacie povinnosti alebo práva. To je samozrejme vždy na riaditeľoch alebo konateľoch alebo teda primátorovi ako šéfovi mestského úradu, ale teda navrhovali sme odporúčania, ktoré samozrejme odporúčili treba zastupiteľstva v iných mestách, v iných obciach a teda v niektorých mestách a obciach ani nemuselo zastupiteľstvo odporúčať, ale primátori, starostovia alebo primátorky, starostky pristúpili automaticky k tomu, že udelili nejaké voľno svojim zamestnancom alebo oni potom odporúčili konateľom a riaditeľkám škôl, aby udelili voľno alebo patrične si uctili tento sviatok. Áno, ale je treba povedať, že jednak to bolo odporúčanie a druhá vec je, že v tom návrhu bolo aj jasne napísané, aby bolo zabezpečené ten základný vchod a základné fungovanie tých vecí, ktoré samospráva má zabezpečovať. Takže to nebolo o tom, že teraz my tu tlačíme na to, aby sa všetko zavrelo. Mysleli sme aj na to, pretože uvedomujeme si, že tým, že sa zmenil charakter tohto dňa, tak mnoho ľudí predsa len bude musieť ísť do práce, majú deti, takže toto všetko bolo v tom návrhu reflektované. Môžeš kľudne doplniť. Tam samozrejme, od začiatku som si uvedomoval, že pokiaľ chceme tento návrh predkladať, tým, že táto vládna koalícia to ľuďom maximálne skomplikovala a teraz keby sa zaviedlo, riaditeľské voľno na všetkých školách, tak samozrejme teraz je to veľká prekážka pre mnohých ľudí, ktorým zamestnávateľia trebárs nemôžu dať voľno, nemôže to byť deň pracovného pokoja. Preto sme aj v tom odporúčaní explicitne uvádzali, že tak, aby pokiaľ by sa štatutári trebárs základných a materských škôl rozhodli udeliť to voľno, aby bola zabezpečená aspoň základná starostlivosť o deti, aby to pracujúcim ľuďom, ktorí nemôžu mať to voľno a nemôžu si napríklad zobrať dovolenku, a aby bolo o ich deti postarané. Takže aj na to sme mysleli. Mnohí ľudia trebárs aj na sociálnych sieťach písali, že či ako nemyslíme na rodičov, myslíme. Práve že myslíme a v tom, ako to táto vládna koalícia spackala, tak sme sa snažili nájsť aj takéto riešenie. Treba sa vrátiť na úplný počiatok, že čo je príčinou, a príčinou je práve to, ako hlasovala vládna koalícia, presne ako tak nešťastne nastavila, doslova zbabrala celú konsolidáciu. Ale to je možno, že na inú debatu. Poďme späť k tomuto uzneseniu. Som rád, že sme aj tie detaily možno, že trošku objasnili, prečo, čo bolo jeho obsahom a ako sme na to išli. Spomenul si, že aj v iných samosprávach to bolo možno trošku automatickejšie. Možno môžem len spomenúť, že len deň pred konaním nášho zastupiteľstva v Púchove prikročili k takémuto kroku, kde teda našli spoločné riešenie medzi všetkými levelmi, to nazvem, ktoré samospráva má zabezpečovať. Takisto, ak sa nemýlim, tak v Trenčíne práve v deň nášho zastupiteľstva sa taktiež pripojili k tomu župan Lunter. To bolo takisto, myslím si, len niekoľko hodín pred našim zastupiteľstvom oznámil, že 17. novembra zastrešia voľno pre zamestnancov. Pardon. No ale poďme sa teda pozrieť na to, že čo sa dialo na tom zastupiteľstve. My sme aj priamo zo zastupiteľstva, aj po ňom jasne komunikovali, že teda poslanci nepodporili tento návrh, respektíve treba povedať, že nepodporili vôbec to, aby bol na rokovanie zastupiteľstva zaradený. Nebol to však prvý pokus, ako ho dostať na rokovanie včerajšieho zastupiteľstva, rokovanie 6. novembra. Ty si oveľa skôr už avizoval, že takýto návrh budeme mať a budeme ho chcieť dostať na agendu rokovania. Opäť môžeš povedať z tvojho pohľadu jednak, ako sme postupovali a aj, že ako to dopadlo. No v prvom rade musím vyjadriť, že mne to príde ako veľmi hanebné a poľutovania hodné, ako sa opäť zase takejto dôležitej veci vlastne celé sa to tu odohralo, ako sa k tomu aj viacerí kolegovia postavili. Ako si správne poznamenal, no nechcel som nič nechať na náhodu a lepiť to tam ako doplňujúci bod programu, preto som už
minulý týždeň, 27. alebo nechcem teraz povedať presný dátum, ale s predstihom, keď som asi tušil, že sa teda blíži zastupiteľstvo, lebo vybiehali nejaké pozvánky na mestské komisie, tak som pripravil návrh toho uznesenia spoločne s kolegami a poslal som to teda aj primátorovi, aj mestskej rade, aby to mohli prerokovať a riadne zaradiť do programu mestského zastupiteľstva. Ja som o tom termíne nevedel, kedy to zastupiteľstvo presne bude. Ešte som tak odhadoval, že keďže mávali sme v poslednom čase zastupiteľstva v pondelok, tak by to mohlo byť asi zhruba 10. alebo potom toho 17. novembra. Nevedel som presne, že kedy sa to zastupiteľstvo uskutoční. No a samozrejme vo štvrtok na to bolo tuším 30. oktobra, prišla pozvánka na zasadnutie mestského zastupiteľstva od vedúcej odboru na mestskom úrade a ten návrh tam zaradený nebol. Ja som posielal teda 2 návrhy, ale keď konkrétne hovoríme o tomto, ten tam zaradený nebol. A teraz ako mne neprišla od mestskej rady ani od primátora žiadna odpoveď, že prečo to nebolo zaradené ani zdôvodnené. No tak samozrejme, že som potom teda začal pripravovať tento istý návrh ako doplňujúci návrh do programu. No a vtedy som dostal telefonát z mestského úradu, že však teda oni to vytlačia a môžem si to tam zaradiť, ale stále som nevedel, že prečo teda bol formálne vyradený. No a včera už priamo na zastupiteľstve, teda keď sa to malo schvaľovať do toho programu, tak poslanci sa k tomu postavili tak, ako sa postavili a ten návrh teda nie, že nejak tesne neprešiel, on teda väčšinovo neprešiel, pretože viacero poslancov bolo vyslovene, že proti a viacero poslancov sa zdržalo alebo nehlasovali. Treba povedať, že to bol spoločný návrh, dúfam, že teraz vymenujem všetkých poslancov. Tomáš, ktorý tu sedí oproti mne, Matúš Bandúr, Danka Barbosová, Rasťo Konečný, Ivetka Pospíšilová, Beata Brzá a Mišo Kolník. Takže to bolo týchto 7 poslancov a férovo treba povedať, že to zaradenie do agendy podporili potom ešte poslanec Péli, Andrej Péli a Mikuláš Prokop. To je asi všetko, čo k tomu procesne môžeme povedať. Ten návrh sa jednoducho na agendu nedostal. Bolo to z môjho pohľadu veľmi mrzuté, že keď máme uznesenie, ktorým si ideme pripomenúť Sviatok demokracie, tak nemáme ani toľko chochmesu, keď si to takto dovolím povedať, aby sme tento návrh zaradili na rokovanie mestského zastupiteľstva. Nech sa o ňom teda rokuje, hej, však o tom je tiež demokracia. Ty si povedal, že poslanci to odmietli, ale ja chcem sa vrátiť k tomu bodu predtým, že z môjho pohľadu to bolo, a povedal som to aj včera primátorovi, že to bolo alibistické, pretože bez ohľadu na to, ako on rámcoval dôvody, prečo sa to tam nedostalo a nebolo to zaradené, tak jednoducho primátor je ten, ktorý má kompetenciu predkladať návrh programu každého zastupiteľstva. Takže keby býval chcel, tak samozrejme, že by to tam figurovalo, môže sa vyhovárať na čokoľvek. Jednoducho bolo to jeho vedomé rozhodnutie, že to tam nechcel diskusiu o tom, že v princípe on v parlamente za zrušenie sviatku, respektíve pracovného pokoja hlasoval. Takže takto to vnímam ja. Čo spravil alibisticky, to hodil teda na poslancov, ktorí takisto veľmi ma mrzí, že sa k tomu postavili tak, ako sa postavili. No, mňa to rovnako mrzí a vravím, že príde mi to doslova hanebné, aj keď teda primátor včera potom sám zase mal taký ako kratší monológ, k tomu hovoril o nejakých hodnotách. Mne príde samozrejme, tak ako som už povedal v tom videu, veľmi akože že divné, že sa to vlastne bojíme v tomto auditóriu mestského zastupiteľstva hovoriť o hodnotách demokracie, slobody a potom samozrejme bez toho, aby sa otvorila diskusia, tak si primátor povie to svoje a neumožní nám poslancom hovoriť o tomto sviatku, jeho dôležitosti. Aj vďaka tomuto sviatku vlastne títo poslanci mohli byť zvolení a môžu slobodne vykonávať svoj mandát. Tam ešte potom viceprimátor reagoval, že nedemokraticky, však on demokraticky teda hlasuje proti. A to kľudne to ja mu nespochybním, ani mu to tam nikto akože že nebral. Mne skôr ide o to, že toto je tak typické pre túto jednak vládnu koalíciu na meste, ale aj vládnu koalíciu v Národnej rade, že oni sa boja diskusie. Proste oni ju ani neotvoria. Oni ju zarežú hneď na začiatku, aby náhodou nemohli zaznieť nejaké iné názory, ako oni majú a to mne vadí. Že áno, a keď zaznejú, tak je to rozoštvávanie spoločnosti a šírenie nenávisti, aj keď samozrejme... Tak ale vieš, je to o tom vždy, že to monologizované, pretože primátor vieme, ako funguje naše z toho práva vedenia zastupiteľstva, on si z toho vždy upravuje potom pre svoj krátky monológ alebo
alebo uvedenie aj to svoje, aby on vyjadroval nejaké svoje postoje, ale to my umožnené nemáme, pretože on nám musí dať slovo. Čiže akože to ma mrzí, nech si každý hlasuje teda podľa svojho svedomia. Ak teda, to sa stalo v konečnom dôsledku, ak teda pre nich nie je 17. november teda tým symbolom, že oni žijú v slobodnom svete a teda nemusia proste byť v jednom šiku, ale to, že proste neumožnia kolegom teda ani o tomto dôležitom sviatku hovoriť, tak to mi príde poľutovania hodné. No, asi sa na tom zhodneme. Čo chcem možno, že aj premostiť, tak jeden z tých argumentov bolo, že ten návrh, ktorý si doručil, teda návrh tohto uznesenia, nebol doručený podľa rokovacieho poriadku včas, a to je 21 dní pred konaním mestského zastupiteľstva. Tak to stojí v rokovacom poriadku, áno, treba to povedať. Druhá vec je to, že, ako si už správne povedal, ty ako poslanec si sa o tom, že kedy bude mestské zastupiteľstvo dozvedel, neviem, či to bolo teda 29. alebo 30. Jednoducho bolo to na posledný možný zákonný termín. Deje sa to tak bežne. Ja rozumiem, že aj pánovi primátorovi sa to veľmi ťažko plánuje, keď musí proste sedieť v Národnej rade a dvíhať ruku za kadejaké voloviny. Ale to nič nemení na tom, že jednoducho doslova využíva všetko, čo mu ten zákon umožňuje. Poslanci, teda aspoň pokiaľ ide o tých poslancov, o ktorých tu hovoríme, sa dozvedajú o termíne rokovania naozaj na poslednú chvíľu. A teda je prakticky nemožné, aby ty si predložil návrh na ďalšie zastupiteľstvo v termíne tak, ako hovorí o tom vlastne rokovací poriadok. Ja som to aj včera povedal na zastupiteľstve, potom ten jediný priestor, kde som na to mohol vôbec reagovať, pretože mi nedali priestor ani uviesť tie návrhy. To je na tomto dehonestujúce, tu nejde o mňa, ale keď už je teda návrh k 17. novembru a ani slovo k tomu povedať, len to hneď zmie zo stola, tak som to tam potom v interpeláciách hovoril, vrajím na tom príklade, že predstavte si, že máte ísť na operáciu, doniesť krvný obraz 21 dní pred operáciou, ale v pondelok vám oznámia, že v piatok máte operáciu. Ako to stihnete? No nestihnete to. Takisto to máme aj my. Ja pokiaľ neviem, ako my máme zasedať, pretože to primátor nezverejní, tak pre mňa je nemožné splniť lehotu 21 dní. No a práve preto som aj včera podal podnet hlavnej kontrolórke, kde som teda spomenul 3 právne zásady, alebo teda 3 právne nejaké body, ktoré v slovenskom právnom poriadku sú, a to je teda nejaká, že sa po nejakom účastníkovi konania nemôže očakávať niečo, čo nemôže objektívne splniť, alebo nejaká predvídateľnosť práva, alebo teda, aby nedošlo k zneužívaniu nejakých právnych predpisov. To som formuloval hlavnej kontrolórke, pretože si myslím, že toto náš primátor pravidelne porušuje. Tým pádom, pokiaľ poslanci chcú predkladať svoje návrhy, čo im umožňuje zákon a je to ich právo, tak práve kvôli tomuto, že primátor ohlási to zastupiteľstvo vždy v posledný možný termín, nemôžu tú lehotu 21 dní splniť. Ja odkedy som poslancom, čo sú 3 roky, vždy sme mali zastupiteľstva, neviem koľko ich bolo, 15, tak vždy ten rozsah, kedy som sa ja dozvedel, kedy bude zastupiteľstvo, je od 5 do 8 dní. 8 dní bola tá maximálna lehota, čiže stále mi tam chýba nejakých 12 dní, 13 dní, aby som ja tú lehotu mohol splniť, čo sa nedá. No, ty si povedal, že teda vymenoval si niektoré právne princípy, alebo teda zásady, na základe ktorých je to nemožné. Opäť však nemusíme ísť úplne do právnej diskusie. Ono je to proste len o tom, že či chcem alebo nechcem. Hej, že my sa tu hráme stále na nejaké termíny, ktoré keď mne vyhovujú, tak vtedy sa tvárim, že tak to ma mrzí, a keď mi nevyhovujú, tak potom s nimi nakladám tak, ako mi vyhovuje. To bola veľmi múdra veta, ale vieš, čo som tým chcel povedať, pretože toto presne robí primátor Janas. To znamená, že 21 dní mi v tejto chvíli nevyhovuje, tak Božutovi nedovolím. Čo chcem ale povedať ja, že ty si od začiatku hovoril o tom, je to možno, že rok a pol už, ako sa toto opakuje pravidelne, že na rozdiel od iných samospráv, v Považskej Bystrici nemáme nejaký konkrétny plán toho, aspoň indikatívny termínový, kedy by sa zastupiteľstva mali konať. Je viacero miest, kde toto je úplným štandardom, to znamená, že poslanci, ktorí majú vykonávať ten svoj mandát, jednoducho zastupovať občanov, ktorí im dali dôveru, tak vedia, že novembrové zastupiteľstvo bude v poslednom novembrovom týždni. Samozrejme, že však je to indikatívne na celý rok, môže sa to meniť, ale jednoducho vedia si zariadiť veci. Tuto sú ľudia, ktorí to robia naozaj za 200 eur, to je mzda, ktorú za to dostávajú, chodia na komisie, sú členmi výborov mestských častí,
jednoducho majú povinnosti, dostanú 200-stranový materiál, ktorý si majú za 8 dní naštudovať, ale ani nevedia, kedy to zastupiteľstvo sa bude konať. A toto je podľa mňa len to minimum, čo keď niekto chce, tak vie urobiť preto, aby poslanci mohli svoju prácu vykonávať lepšie, aby mohli lepšie zastupovať svojich občanov. A to je úplne jedno, že či to je niekde napísané v zákone alebo nie. Ja teraz narazím na to, že to v zákone ešte je. Ako ty si povedal, že niektoré obce a mestá, že majú ten harmonogram zasadnutí. Ja si dovolím tvrdiť, že to má väčšina obcí, aj samosprávnych krajov, pretože nám to aj ukladá zákon. Je zákon o slobode informácií, ktorý ukladá Národnej rade, vyšším územným celkom aj mestám a obciam, aby zverejňovali harmonogram svojich zasadnutí. Ono to má viacero dôvodov. Jednak, aby sme my vedeli plniť lehoty, ktoré nám ukladajú trebárs nejaké interné predpisy ako rokovací poriadok. Jednak to, aby bola zabezpečená čo najväčšia demokratická participácia občanov. To nie ide len o nás poslancov, ale aj občanov samotného mesta alebo obce, aby mohli si spraviť čas a prísť na to zasadnutie mestského zastupiteľstva. No a samozrejme, keď beriem do úvahy nás poslancov, tak aby sme si aj my vedeli zariadiť svoje pracovné povinnosti, pretože my ten poslanecký mandát vykonávame popri práci a teda aj mnoho kolegov sa sťažuje na to, že proste vždy je to zastupiteľstvo naplánované, keď tam majú naplánovanú zrovna nejakú pracovnú cestu alebo nejaké dôležité stretnutie. Čiže aby sme si my rok dopredu vedeli plánovať, že tento týždeň nie, pretože bude zastupiteľstvo a my samozrejme chceme naplno vykonávať svoj poslanecký mandát v prospech občanov. Druhá vec je, čo si spomenul, áno, tu v tomto meste sa lavíruje väčšine do toho, že však čo mne zákon prikazuje a umožňuje. No ja si myslím, že zákonodarca tie zákony nepísal úplne podrobne kvôli tomu, že očakával, že práve do tých zastupiteľstiev a do parlamentu sa dostáva teda, že niekto, kto si bude ctiť nejaké gentlemanské dohody, bude teda k tomu pristupovať tak, že to není boj na život a na smrť, ale že sa budú rešpektovať nejaké etické pravidlá. Tu, keď to tak vidíme, tak samozrejme aj včera na zastupiteľstve, keď chcel hovoriť koaličný poslanec, tak všeobecná dohoda ani sa nehlasovalo a poslanec hovoril ďalších trebárs 5 minút navyše, čo ja neberem, ja som vždy za. Ale keď chcel Matúš dohovoriť v rámci svojho príspevku jednu jedinú vetu, tak mu primátor ho zastavil, vypol mu mikrofón a bodka. Áno, a tu sa naráža potom aj na to, že či chcete rokovať v zmysle nejakého slušného správania, pravidiel rešpektu a úcty na takomto fóre a nebudete tam proste sa prekrikovať s primátorom. No ale jednoducho tú šancu potom nemáte. Ako si povedal, aj včera sa to stalo viackrát, že je všeobecná dohoda, že môže pokračovať. Samozrejme, však veď o tom to je, o tom by malo byť to zastupiteľstvo, že sa tam diskutuje. No ale je to vždy iba vtedy, keď opäť tie pravidlá sa ohýbajú tak, ako to vyhovuje. A ešte, aby som dokončil, teda ty si povedal, že už rok a pol, no ja od začiatku svojho mandátu akože trvám na tom, aby bol zverejnený ten harmonogram zasadnutí po primátorovi. Primátor to ešte na začiatku toho mandátu slúbil, že áno, on s tým nemá problém, pripraví harmonogram. Čuduj sa, svete nič nepripravil. Doteraz fungujeme ad hoc. Si ho pripravil ty? Tak som ho pripravil ja do tohto zastupiteľstva. No a opäť to dopadlo ako aj so 17. novembrom. Zmietli to zo stola. Dá sa povedať, pripravil som harmonogram zasadnutí bez toho, aby som ja určoval primátorovi, že v ktorý presný deň to má on zvolať, pretože on zvoláva a vedie zastupiteľstvo. Ale boli to rámcové týždne, že zhruba my ako zastupiteľstvo by sme zasadali, pretože to po nás vyžaduje zákon, že máme zverejňovať svoje zasadnutia. A treba povedať, že ty si aj do toho návrhu, tak ako keď si ho prezentoval poslancom, zasiel na Mestskú radu, že je to len návrh a prvý krok, že poďme sa naozaj rozprávať o tom, že ktoré termíny sú lepšie, poďme to upraviť, ale išlo o výkop, aby sme vôbec sa spohli smerom k tomu, že vy budete mať trošku prehľadnejšiu. Ten návrh vôbec nemal byť nejaký direktívny, formalistický, tak. Že by som ja chcel primátorovi niečo ukladať alebo rozkazovať. Ja som aj to, čo som posielal poslancom, kolegom a konec koncov aj primátorovi vrajím, poďme sa tom rozprávať. Ja na týchto termínoch vôbec netrvám. Pokojne som za to, nech si ich navrhne primátor, ale nech ten harmonogram je. Inými slovami si suploval prácu, ktorú si on mal urobiť hneď na začiatku mandátu a slúbil to. Dopadlo to, ako si povedal, nie len, že sa nerokovalo o tom návrhu konkrétnom, ale jednoducho sa nerokovalo vôbec. Hej. Poslanci zmietli zo stola, že vlastne to asi nepotrebujú. Je to OK, že sa to dozvedáme na poslednú chvíľu. Trúfam si povedať, že drvivá väčšina z nich ani tie návrhy, ktoré sú viac ako niekoľko stranové, nečíta, takže im je to jedno, pokiaľ sa chcete naozaj
poctivo pripraviť na to zastupiteľstvo, tak ten čas potrebujete osobitne, keď to každý z vás vykonáva popri svojom zamestnaní. Asi tak. No. A koniec koncov, tak názor si môže každý urobiť sám, keď si zapne zasadnutie mestského zastupiteľstva, kto ako intenzívne vystupuje, kto sa o čo zaujíma. Tak ako ja som to povedal na začiatku svojho mandátu, na to sa že vraj teda väčšina poslancov div, že neurazila, že som teda povedal, že tam chodia stlačať gombiky, tak ako im primátor povie. Tak ale nevyzerá to inak. Proste a teda ja osobne vyjadrujem svoje sklamanie hlavne za ten november, pretože akože naozaj neotvoriť diskusiu k takémuto hodnotovému sviatku od niektorých poslancov a poslankyň som to teda osobitne od niektorých poslancov. No, osobitne. No. Dobre, prešli sme si vlastne, toto boli naše návrhy, nášho tímu, naša iniciatíva. Bohužiaľ, teda nepodarilo sa ich presadiť, ale poviem to tak, že budeme s nimi v úvodzovkách otravovať aj naďalej. Poprvé, pokiaľ ide o tento rozpis, tak myslím si, že to nebolo posledný krát, kedy sme chceli takto pomôcť aj ostatným poslancom, aby jednoducho svoj mandát mohli vykonávať lepšie. Veríme, že na budúce budú mať väčší záujem o takýto skutok. To mi ešte kým to uzavrieme, teraz mi to napadlo, že ja toto nepochopím, lebo ja ten návrh som predkladal vlastne na ochranu poslancov celého zastupiteľstva a tuto proste väčšina ako keby so štokholmským syndrómom toto nechce prijať, tú svoju ochranu, aby mali to svoje právo a odmietnú ju. Akože ja neviem, ako toto pomenovať, že keď niekto tu predkladá návrh na ochranu tvojich práv, tak ty to odmietneš. To si to už pomenoval, že kamikadze... Že stláčači. No. Takže, ešte som chcel povedať k tomu 17. novembru, že teda to bol ďalší návrh. Nevieme, akým spôsobom sa teda mesto k tomu postaví, čo vieme, a povedal to aj primátor vlastne včera na zastupiteľstve, že poslal či na škôlky, školy alebo na iné inštitúcie mestské, keď to zjednoduším, list, kde všetkým povedal, že si mesto naďalej ctí tento sviatok, ale že je to v gestii každého jedného z nich, ako sa k tomu postaví. Ja som mu to povedal aj včera na tom zastupiteľstve, že to považujem opäť za alibizmus, že teda buď sa k tomu treba postaviť nejako lídersky, tak ako to spravili v iných samosprávach, alebo aspoň si zastať toho svojho slova, ktoré vlastne vykonal aj v parlamente, kde hlasoval za zrušenie tohto sviatku. Ani jedno z toho neurobil. Opäť to alibisticky hodil o úroveň nižšie. A primátor sa pochválil, že za mestský úrad to vyriešili elektrárne, ktoré im 17. novembra údajne vypnú elektrínu, čiže zamestnanci mestského úradu dostanú voľno. Akože to som nevedel, že či sa mám smiať, alebo že či to myslí vážne, pretože aj keby im to elektrínu vypli, tak toto povedať nemusel. Mohol to aspoň zahrať na to granta, že teda mestský úrad si teda úctí 17. november, ale teda povedať, že u nás je 17. november vybavený, lebo vypnú elektrínu. Informujeme občanov, že 17. novembra bude mestský úrad zatvorený kvôli výpadku elektriny. Čo ale nebude výpadok, tak to nebudú oslavy alebo teda nejaký pietný akt úcta k 17. novembru, o ktorý sa postará v našom meste občianska spoločnosť. Takže určite sa môžete pripraviť na to. Verím, že aj pán primátor a niektorí poslanci vám dali návod a ešte väčšie odhodlanie prísť a zapojiť sa do tohto spomienkového zhromaždenia 17. novembra. Tomáš, možno tiež, ak chceš ešte k tomu niečo dodať, ale však všetky informácie budú aj na našich sociálnych sieťach. Neviem, či k tomu niečo treba dodávať. Myslím si, že každý, kto si ctí hodnoty slobody, demokracie, tak nemusí priamo prísť na námestia, ale vie si to patrične uctiť po svojom. Tí ľudia, ktorí to majú ešte treba tento sviatok hlbšie v sebe a pamätajú si nejaké rozsiahle perzekúcie, možno v rodine, možno si spomínajú na to, ako nemohli pred 89. slobodne chodiť do kostola, stretávať sa bez toho, aby treba neboli nejaké perzekúcie v rodinách a ďalšie veci, tak na tie námestia prídu a teda samozrejme, že tá pietná spomienka bude aj v Považskej Bystrici 17.11. 17. dne 11. minúte. Krásne symbolicky a myslím si, že ako občianska spoločnosť si uctíme tento sviatok tak, ako sa patrí. Ano. Napriek tomu, že je deň práce a není deň pracovného voľna. Presne tak. Poďme na ten rozpočet, ktorý je takisto veľmi dôležitou témou, pretože rámcuje to, ako budeme z toho hospodáriť v budúcom roku, s akými prostriedkami, na čo tie financie budú smerovať.
Opäť asi len v úvode poviem, že my ako poslanecký klub, to tak môžem povedať, sme hlasovali proti tomuto návrhu, k dôvodom sa dostaneme. Ten návrh rozpočtu ale prešiel, neprekvapivo, opäť tá podpora od poslancov primátora Janasa bola v zásade bez akýchkoľvek otázok, alebo teda skôr s vďakou, že teda sa niečo bude z našich peniazí robiť. My sme tam mali viacero aj výhrad, aj otázok, na niektoré sme dostali čiastočnú odpoveď, na niektoré z nich sme odpoveď nedostali. Ale aj tie odpovede, ktoré sme dostali, tak najskôr bolo 15 minút, aby som to neprehnal, tak 5 minút, proste nejaký monológ o všetkom možnom inom, ako veciam nerozumieme a zbytočne sa vypytujeme a zdržujeme. A potom prišla odpoveď, ktorá teda v zásade ani nebola celkom kompletná. Tomáš, možno ty začni a ja sa potom na to napojím. Ja určite pred záznam musím povedať, že keď sa začalo práve rokovať o rozpočte, tak som musel z osobných dôvodov odísť. To je to, že ja som mal totižto včera naplánovaný úplne iný program a tým, že som sa týždeň predtým dozvedel, že je zastupiteľstvo, tak som sa musel odhlásiť z parkovacej konferencie o parkovacej politike. Musel som si prehodnotiť celý svoj program, aby som prišiel na zastupiteľstvo, ale potom som teda musel v priebehu tohto rokovania o rozpočte odísť a teda som si to dopozeral potom následne. No a k tomu rozpočtu, no čo k tomu dodať? Akože na jednej strane áno, ten rozpočet sa vždy robí nejak nástrelbo, pretože nikdy nevieš, ako to bude vo finále, že kam ktorá korunka poputuje a na to slúžia aj nejaké rozpočtové opatrenia. No ale tento rok aj vďaka konsolidácii, alebo teda kvôli konsolidácii, bolo na tom rozpočte teda badať, že je veľmi, veľmi kostrbatý, teda aspoň z môjho pohľadu, aby som nehovoril za všetkých. Ja som si práve preto tento rok dozrel na to, že keď je finančná komisia, pretože na finančnej komisii sa predjednáva práve rozpočet a zbehol som si na tú finančnú komisiu, aby som počul už nejaké odpovede na otázky, ktoré tam kolegovia poslanci budú mať. Mali ich mnoho a ja som bol veľmi prekvapený, ako málo odpovedí sa im dostávalo. Za mňa teda akože prvé, keď som sa opýtal na finančnej komisii, že či odhadujeme počas tejto konsolidačnej vlny, že či to bude viac alebo menej ako 750 000, o ktoré mesto Považská Bystrica príde. Odpoveď som sa nedostal. Tam ty asi vieš a potom môžeš povedať presné čísla. Je to teda viac, to prezradím a ty potom môžeš povedať presné číslo. No ešte sme ďalej. Akože keď som si prechádzal ten rozpočet v tej tabuľkovej forme, bolo veľmi akože teda také zaujímavé, keď som sa aj dožadoval, že aby boli niektoré položky teda bližšie špecifikované, aby sme vedeli, za čo hlasujeme, tak sa mi dostalo odpovede na tej finančnej komisii a to je opäť o tom gentlemanstve, ktoré som už spomínal, že zákon mestu prikazuje rozdeliť to do položiek ten rozpočet, ale keď bude na A4, tak to stačí. No pravím, no tak ale zákon zase odo mňa očakáva, že teda budem veľmi dôsledne zvažovať každú korunu, ktoré má mesto v rozpočte. Hlavne v takýchto ťažkých časoch. Presne, a teda, že budem sa k tomu teda stávať veľmi zodpovedne. A tak ja som povedal, tak ale ja potom nemôžem hlasovať za taký rozpočet, ktorý není špecifikovaný a neviem, kam tie zdroje idú. A čo sa mi teda zdalo najviac, tak akože v príjmových častiach, že ten rozpočet je teda mierne nafúknutý opticky a vo výdavkovej stránke je ako podfúknutý. Nám to bolo vidno treba aj na materských školách, kde boli skoky oproti minulému roku. Dobre vieme, že všetko drážie, inflácia ide hore a tam sme mali napríklad pri materských školách aj jedálniach 200 000 rozdiely mínus na ten budúci rok, kde teda opäť odpovede boli, no však s tým sa ešte bude pracovať. No tak ale keď je celý rozpočet takto kostrbato zložený, tak mojou úlohou, keby som tam bol, vtedy sedel ešte v tej zasadacej miestnosti, tak by som určite ja nehlasoval za takýto rozpočet. No, začnem hneď na úvod, že vlastne primátor povedal, že nechá slovo a odpovede na predkladateľa pána Martausa. Samozrejme, že najskôr bolo veľmi dlhé antré, čo všetko sa bude robiť z tohto rozpočtu budúci rok. Potom bol veľmi, veľmi za mňa nevkusný pokus sa vyviniť z toho, ako hlasoval pán primátor proti samosprávam v Národnej rade. Bolo to, aj som to tam povedal, že to bolo v priamom prenose, že excelentné zavádzanie verejnosti a hneď aj vysvetlím prečo. Pán primátor tvrdil, že naše mesto naopak bude, keďže konsolidácia je asi len nejaká chiméra, takže naše mesto dokonca bude na tom lepšie, že bude profitovať. No ale to je tak, že keď
máte dostať nejaký balík a sa z neho zobere, tak logicky nemôžete dostať viacej. A ja sa k tomu hneď dostanem. Pán primátor sa vrátil ešte do čias prvej, druhej Dzurindovej vlády, kde sa teda robili úpravy toho, aký pomer dostávajú samosprávy, mestá a obce z dane z príjmu z fyzických osôb. Vtedy to bolo ešte 70%. Potom, čo tvrdil, a to je práve ten nezmysel, že ten pokles je kvôli tomu, že financovanie škôlok si pod seba zobralo ministerstvo školstva a preto máme menej. No to je jedna časť pravdy, lebo áno, je fakt, že vlastne od roku, ak sa nemýlim, teraz je 2005, takže 2004, pokleslo ten pomer, koľko dostávajú mestá a obce, na 56%. To je fakt. Vláda prišla 56%. Kde sme teraz? To sú dve zdvihnuté ruky za konsolidácie, vrátane primátora Janasa, je to na 53%. Takže keď budeme hovoriť, že dostaneme viac, no tak to logicky nedáva zmysel, pretože z 56 je 53%. Čo to znamená konkrétne pre naše mesto? Pre naše mesto to znamená, že namiesto, teda tak ako nám ministerstvo financií vyčíslilo, že dostaneme z tejto dane cca 17,1 milióna, tak za normálnych okolností, keby teda nehlasoval za tieto dve zníženia, tak je to plus milión. Hej. Takže nie je to tak, ako hovorí pán primátor, ako zavádza. Nie je to tak, že to hovorím ja, ale hovorí to aj predseda ZMOSu, Združenia miest a obcí Slovenska, pán Božík, ktorý apeluje na vládu a aj odmietli ten návrh rozpočtu, ako bol postavený, pretože zobral, opakujem, citujem jeho slova, zobral samosprávam 290 miliónov. Keď toto hovorí 2800 samospráv, ale pán primátor sa postaví na zastupiteľstve a povie, že nie, my dostaneme viac, tak niekde to proste nedáva zmysel. A ten výsledok je, že Považská Bystrica aj občania budú mať v našom rozpočte tento rok o 1 000 000 eur. Menej, to je vyše, ak dobre počítam, 30 eur na občana, ktoré proste nejakým spôsobom nám budú chýbať. No, to áno, a to ešte teda oni ako operujú stále tým, oni sú neskutočné optimisti v tej vláde, ako zlepšia výber daní, samozrejme tým, čo robia, režu živnostníkov a neviem čo všetko, tak akože ja sa skôr obávam, že ten výber dane bude ešte horší, ako budú musieť nasadiť o mnoho teda väčšie zdroje, kontrolné kapacity, aby dokázali ustražiť to, že sa nebude presúvať celý biznis do nejakej šedej ekonomiky. Čiže akože oni tam stále ministerstvo financií operuje, o koľko sa zvýši výber dane, ale keď si pozrieme tie prognózy ministerstva financií pod pánom Kamenickým, tak oni vždy niečo nadsadia a potom uberajú každý kvartál, až teda sa dostanú tam, kam čo predikujú trebárs Národná banka Slovenska alebo rozpočtová rada. A ja by som teda nebol taký optimista, ako aj včera hovoril pán primátor a teda ako hlása pán minister financií. Takže to je nespochybniteľné, ten milión nám bude chýbať. Mňa len, prepáč, naozaj, že ma to až že zaráža a vytáča, že ako doslova s ľadovou tvárou tam pán primátor sedí a rozpráva úplný blud, lebo to je proste klamstvo. Ja chápem, že on musí sedieť v Národnej rade ako koaličný poslanec a hlasovať za veci, možno, že ktorými nie je ani stotožnený, ale to je na jeho svedomí. Ale jednoducho sem príde a snaží sa z toho vyviniť, ale to je proste klamstvo. To nie je nič iné ako zavádzanie občanov Považskej Bystrice. A už mi to naozaj že lezie na nervy, lebo sa to deje pravidelne. A potom ešte, keď my na to upozorníme, na jeho slová, na jeho kroky, na jeho výroky a v zásade to, za čo on nesie zodpovednosť, tak my sme tí, ktorí údajne rozoštvávajú túto spoločnosť a šíria nenávisť. Chcem len znova povedať, že pán primátor, keď vy 30-krát poviete, že vy nebudete šíriť nenávisť, ale potom hneď ďalšou vetou spustíte osobné útoky, osobné ataky a znova tým dokončíte, že ale vy nechcete šíriť nenávisť, tak je to úplne jedno, čo ste povedali predtým a za tým. A druhá vec, že keď my na to upozorníme slušným spôsobom, kultivovaným, to, že sa vám to nepáči, samozrejme, no tomu rozumiem, ale sú to vaše kroky, vaše slova, vaše rozhodnutia. Nezavádzajte, my na to nebudeme upozorňovať, budeme vás chváliť za to, že ste spravili dobré kroky.
tam skončím. No, ja ešte doplním, že aby som teda nadviazal na ten rozpočet a teda akože nejaké, však včera bola teda aj tá nejaká tá hodnotiaca správa primátora pred tým rozpočtom, napriek tomu teda, že predkladateľ bol pán Martaus, vedúci ekonomického úseku, tak teda pán primátor teda vymenoval všetko, čo sa ide diať, ako teda budujeme úspešné mesto. No ale tak akože, vieš, no, ten milión tam bude chýbať, ale keď si sa pozrel potom na ten rozpočet, tak ide rozpustiť 1,9 milióna rezervný fond. Rezervný fond proste akože ide na spotrebu preflákať. Vidíme tam proste nejaké nárasty, pokles napríklad, čo sa týka komunikácií, tak oproti tomu minulému rozpočtu, tak je tam pokles, čiže opäť sa bude menej opravovať. Áno, ono vždy tú základnú operatívu proste zabezpečíš, ale to nejde o tom, že tu proste sanujeme. Akože, že ešte včera bol taký krásny moment, keď sa prihlásil do rozpravy viceprimátor Peter Maťoš a začal rozprávať teda, ako sa na SNP buduje a že ako obnovili vnútrobloky a povedal takú vetu, ja neviem zacitovať, ale parafrázovať, že na to sa roky kašľalo, alebo tak, že roky sa to nebudovalo. Ja sa tak spriamil, verím, však 16 rokov tu je pán primátor Janás, tak keď sa na to kašľalo, však to je vaše maslo a teda minimálne Peter Maťoš je tuším už 8 rok viceprimátor alebo 7, tak proste akože, že či aj to chyba, tak treba to nastaviť tak, že aby to bolo rozvojové. Áno, teraz v rámci tej konsolidácie, no tak nebude na ten rozvoj toľko peňazí, pretože tie peniaze budú chýbať. Áno, len treba zopakovať, že to nie je len o samosprávach, ale aj o tom, koľko uvidia, ale respektíve neuvidia vo svojich peňaženkách občania. A samosprávy, takisto to sme jednoznačne povedali, že okoľko to bude v našom prípade. Ja ešte možno, že doplním, že čím som aj reagoval v diskusii na to, čo zaznelo v rámci toho úvodu, tak samozrejme v budúcom roku je tam naplánované vlastne investície vďaka eurofondom za viac ako 10 miliónov. Ja som to povedal som to aj pri schvaľovaní rozpočtu na tento rok, že ja sa budem veľmi tešiť, naozaj budem držať palce, aby sa podarilo čo najviac, pretože to sú práve najjednoduchšie zdroje, ktoré my vieme použiť bez toho, aby sme zadlžovali úvermi, aby sme míňali peniaze, ktoré potom môžu ísť na niečo iné. Takže budem fandiť naozaj, úprimne, len pozrime sa aj na fakty. V tomto ročnom rozpočte na rok 2025 bolo naplánovaných z eurofondov 7,2 milióna investícií, čo sa podarilo je 880 000. Čiže verím, že z tých 10 miliónov to budúci rok bude prinajmenšom o niečo úspešnejšie, pretože ako si povedal, že to samozrejme potom v tom rozpočte, však je to aj príjem, výdaj, jasne tomu rozumiem, ale že nafúkuje ho a vyzerá to trošku lepšie, ako je napokon ten výsledok. No ono je dôležité ešte si povedať, akože to presne teraz tento rok vo februári, ako keď primátor básnil o tom, že ako ideme historicky najviac čerpať z eurofondov 7,2 milióna eur a realita 880 000. A to je to ešte, že presne akože, že tu si posúvame stále niektoré projekty z rozpočtu do rozpočtu a stále sa tvárime, ako ideme čerpať. No minulý rok bolo teda na rozpočtu, a teraz to nemám pred sebou, ale myslím si, že takto tam bolo, že lávka za milión, v budúcoročnom rozpočte je lávka za milión. Proste, čiže zás milión. Že akože každý rok, keď tlačíme tie isté projekty, ktoré sme nezrealizovali. Ale tam bol aj príjem v tomto roku, čiže len realizácia nebola, aby som bol sporné o tom, že vieš, že keď si takto narozpočuješ niektoré veci, tak áno, tlačíš stále nejaký balík za 3 milióny, ako robíš z eurofondov. No a potom samozrejme, tam je potom také atypy, že projekty, ktoré sa objavili, nezrealizovali, vypadli a pribudú nové. A to tam je vždy, dá sa povedať na tej stránke tých eurofondov, také zaujímavé sledovať, že čo už teda realizujeme niekoľko rokov, čo ideme zrealizovať a čo sme nezrealizovali. Ja ešte dostal som tú otázku aj pred zastupiteľstvom od občanov, takže aby som ju zodpovedal aj touto formou. A v konečnom dôsledku to povedal aj sám primátor. Dušoval sa, že v tomto roku sa nebudú zvyšovať teda žiadne poplatky, žiadne miestne dane. Pozreli sme sa na to, že ako je to plánované pri príjmoch z parkovísk, to znamená, že parkovacia politika. Vieme, že v minulom roku v decembri, keď bola veľkolepo ohlásená začiatok parkovacej politiky, občania v zásade na poslednú chvíľu sa dozvedeli detaily, nevedeli, čo ich čaká a nakúpilo si tú kartu v decembri viac ako 3 000 z nich, čo bol teda 10-násobný, pri týchto číslach treba byť opatrný, 10-násobný nárast.
V tomto roku počítame s tým istým plus minus, ešte s navýšením príjmov z parkovania. No a moja otázka bola úplne jednoduchá, že pán primátor, minulý rok ste ľudí vystrašili, s parkovacou politikou sa nedialo dokopy nič. Je tu minimálne 3000 ľudí, samozrejme je to viac, ale držal som sa týchto čísel, ktorí si kúpili kartu a nedostali službu, že nulovú. Tento rok sa chystáte spraviť to isté, pretože v decembri im vyprší platnosť. A moja otázka je, že ako teda dostanú v podstate službu za tieto svoje peniaze. Pretože to nie je len o tých číslach v tabulke, ale je to aj o tom, že aké služby mesto za svoju činnosť vlastne vie občanom poskytnúť. Tu som odpoveď na moju otázku nedostal. Zároveň som dostal odpoveď na otázku, že pri poplatkoch za smeti, zjednodušene zase, bude tam nárast výberu, predpokladný nárast výberu až o 400 000. Bolo mi povedané, že nebudú sa zvyšovať poplatky. Vieme, že v prvej polovici tohto roka sa končí zmluva vlastne so spoločnosťou, ktorá zastrešuje odvoz domového odpadu. No a teda moja otázka bola, že ako si to predstavujeme, hej? Že v tomto roku to bolo nejaká suma, v budúcom roku sa nič nejde zvyšovať, ale plánujete vybrať viac, tak teda dostal som odpoveď, že ide o firmy, ktoré sa teda už v tomto roku zapísali tak, ako sa patrí a tým pádom počítame s tým, že výber bude väčší. Takže ja si pamätám z tohto tú tézu, že pre ľudí sa poplatky zvyšovať nebudú. Ani dane. Ani dane. No a posledná moja otázka ešte, aby som to skompletizoval, sa týkala mestských technických služieb. Tam vieme, že jeden z tých argumentov, ktoré primátor pri zakladaní mestských technických služieb používal, bola, že budú spravovať verejné osvetlenie. Vieme, že v tomto roku mestské zastupiteľstvo, my nie, ale časť schválila koncesnú zmluvu na 15 rokov. Celé osvetlenie teda prejde do správy súkromnej spoločnosti, ale zároveň mestské technické služby majú presne ten istý rozpočet, ako mali v predchádzajúcom roku, keď sa ešte o to museli starať. Odpoveď bola, že ich teda budujeme naďalej, že teda keď chceme, aby kosili, tak musíme ich aj vybaviť. Opäť nespochybňujem, v poriadku, budujeme mestské technické služby, aj keď im odpadla takto zásadná činnosť, majú tú istú dotáciu, ale budeme teda sledovať naozaj aj to, že či budú v budúcom roku treba skosiť o jedno sídlisko naviac, či bude o jednu kosbu naviac, alebo proste akým spôsobom to bude reflektované. Takže len na margo toho, že to, čo sa povie na zastupiteľstve, je to dôležité, pretože to je odkaz občanov, že ako sa s tými peniazmi má narábať a budeme to kontrolovať, či je to tak, alebo je to potom na konci dňa zase len nejaká rozprávka, aby sme to zastupiteľstvo čím skôr ukončili. Asi tak nejak. Mohol by som teda ešte rozvinúť, akože aj tie smeti, aj to parkovanie, lebo to sme riešili aj na tej finančnej komisii. Tam je ten problém, že proste to mesto ako tak veľmi vajatávo k tomu tie odpovede ponúka a nie sú úplne jasné. Keď som sa presne pýtal aj na tie smeti, a tam teda je veľmi dôležité, pretože akože na tej výdavkovej stránke môže byť veľmi dôležité nová zmluva s nejakým novým poskytovateľom toho, kto bude vyvážať ten zmesový komunálny odpad. Tam mi pán prednosta tiež nevedel ešte presne povedať, lebo sú v rokovaní. Súťaž zatiaľ vyhlásená nebola, čiže dá sa povedať, že to už sa nestihne 5 mesiacov, čo je veľmi krátky čas. S parkovacou politikou tiež tam majú narozpočtovaných nejakých 300 000 zrejme, ale vy čakáte, že si teraz ľudia budú húfne kupovať parkovacie karty, keď za to nič nedostali. Tam si myslím, že ten výber tých poplatkov za to parkovanie bude tiež o mnoho nižší. No a bolo tam hrozne mnoho takýchto drobných položiek, na ktoré sme sa pýtali a odpovede neprichádzali. Takže nie, že by som chcel blokovať nejaký rozpočet, ale tak ja ako poslanec zo zákona mám nejaké povinnosti, pokiaľ mne sa nedostáva na otázky, tak neviem proste akože zahlasovať za takýto rozpočet, ktorý bol navrhnutý. No, napriek tomu, ako som povedal v úvode, rozpočet teda prešiel, takže vieme, o čo sa máme oprieť aj v budúcom roku, aj pri tom, čo my budeme sledovať a kontrolovať. Dali ste 7 poslancom z týmu na to mandát, dali ste v konečnom dôsledku na to mandát aj mne, ako občanovi. Robíme to ďalej, budeme to robiť tak, ako považujeme za správne, bez ohľadu na to, čo pán primátor povie na zastupiteľstve, či sa mu nejaké naše video páči alebo nepáči. Jednoducho je to náš komunikačný kanál, ktorým sa vám snažíme doručiť informácie o tom, ako veci vnímame. Pán primátor je varený, pečený
v rôznych televíziách, má taktiež v papierovej forme médiá, ktoré veľmi, veľmi radi informujú o všetkom, čo sa v tomto meste stane, alebo teda stalo. Toto je náš spôsob. Nie sme ani útoční, ani nejakým spôsobom si veci nevymýšľame na rozdiel od neho. Jednoducho práve naopak poukazujeme na to, ako veci vnímame, a len poviem, že budeme to robiť aj naďalej. Tak. Takže ďakujeme, dúfame, že ste s nami vydržali až do tohto posledného nášho konštatovania. Tešíme sa na ďalší diel a tešíme sa aj na možno vašu spätnú väzbu. Kľudne, ak máte s čímkoľvek problém, otázky, píšte nám a budeme za to veľmi radi. Ďakujeme, že ste dopozerali a ešte na záver mi dovolte, nezabudnite si pripomenúť 17. november, pretože je to náš najdôležitejší sviatok. Ahojte.